Vyvrcholením holíckych vianočných dní a záverečným podujatím, ktoré mesto v uplynulom roku pripravilo, boli tradičné silvestrovské oslavy. Prežiť posledné chvíle končiaceho sa roka a privítať príchod toho nového mohli holíčania opäť v areáli zámku. Už hodinu pred polnocou lákala na pomyselný tanečný parket diskotéka v bastióne pri zámockej vinárni. I napriek mrazivému počasiu zavítali do dejiska osláv desiatky návštevníkov, najmä z radov mladšej generácie. Posledné sekundy starého roka odrátal spolu s nimi a spoločnosti svojho zástupcu aj primátor Zdenko Čambal. Holíčanom už tradične odovzdal pozdravy i priania do nového roku. Oslávime dnešného Silvestra, rozlúčime sa so starým rokom, privítame nový rok s prianím všetkého dobrého, zdravia, lásky, Božieho požehnania, veľa peňazí. Po doznení hymny Slovenskej republiky sa primátor pripojil k mnohým ďalším a viacerým z prítomných osobne odovzdal novoročné priania. Prvé minúty roku 2015 areál zámku naplno ovládla tá správna atmosféra, umocnená vyše 15-minútovým ohňostrojom. Oslavou príchodu nového roka sme si zároveň pripomenuli deň vzniku samostatnej Slovenskej republiky, ktorá 1. januára oslávila svoje 22. výročie. Silvestrovské oslavy vyvrcholili pokračujúcou diskotékou s DJom Ivanom Broškom. K novoročným želaniam, ktoré v úvode tohto ročného 1. januárového dňa zazneli, sa pripája aj naša televízia Vývar. Všetkým holíčanom, našim divákom, prajeme šťastný rok 2015 a veľa zdravia, radosti, lásky a spokojnosti. Všetkým holíčanom, šťastný rok!